Sny sa plnia, vysnívaná mašinka, tentokrát Linde. Tak poď, láska, k nám. Dlho sme na teba čakali. Poď, miláčik. Vítaj v Gardeone. Takže tu sú darčeky. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Fíha. Takže keď si objednáte vysokozdvižný vozík Linde, dostanete aj takúto hračku. Uvidíme, kolega, či to zloží. Čo to je? To je najdlhšie. To je najdlhšie. Tak na 2 hodiny. Tak. Takže toto je detský vysokozdvižný vozík. Takže naši chlapci počúvajú. Tiborko, počúvaš? Ja aj natáčam. Tu nám máte potom ovládanie vlastne svetiel. Takže výhľad z nového vysokozdvižného vozíka značky Linde. Tu máte aj takúto tieniacu clonu. Tešíme sa. Hurá do práce. Spoločnosť Gardeone sa rozhodla pre vysokozdvižný vozík značky Linde z dôvodu, že najlepší spolupracujú s najlepšími. Je to tak? Samozrejme, áno. Ďakujeme.